Čo vás zdravím, vítajte pri ďalšom random vlogu a som tu spoločne s Fagmanom a práve ideme z hokeja, môžete vidieť hokejovú halu. Dám videa na YouTube z toho hokeja, takže ideme s Fagmanom už domov. Takže bolo tam trošku aj zima, aj trošku teplo a taký jeden nás spolu, že tam si takto točil furt jak debil, on tam sedel. Aďo Koláčik. Koláčik. Koláčik, počkaj. Picovi. Ako sa volá? Jo. Takže hráme s Topolčanmi, je to 1-1. To bol taký gól, skoro sme dostali druhý gól. Išlo to presne takto okolo tyčky, to pekne šuchlo. No. Že? No. Ináč dneska som mal ísť točiť challenge, lenže debili nemali v predaji. Jaký debil? Čo som čumíš? Hovno. Poď rovno nájdeš hovno. Ideme schválne skúsiť, keď pôjdeme krivo, či nájdeme pivo, to sa tak hovorí, to je hodne, to aspoň mi tam hovoril. Takže keď tu bude pivo, tak kamo, keď tu bude pivo v týchto kríkoch. Ešte túto krivšie. Ešte krivšie. Ešte krivšie. A hovno tu je. Takže našli sme pivo v Sudáku. Takže pomaličky vychádzame z nášho športového areálu. Že? Áno. Ja viem, že random vlogy nemajú byť strihové, ale ja to tak robím, lebo ja to nebudem furt takto držať a my sa ešte aj týto s Fagmanom rozprávame úplne o niečom inom, že? Takže ja to musím vystrihať. A tu ty vo mne úplne zima. Takže už budeme za chvíľku pri mojom pančaku. No a Cicimbrus. A tu si Tricimbus. Dneska sme boli vonku, ale zavolali sme jedným babám a proste si zadrbali. Ešte to bachni, som nebolo natočené. Ja viem asi, jak to môj tato... Ja mám striko. Vidíš to oko? Vidíš ten rýpák? Jaký rýpák? Fuj na teba. Fuj. Takže trošku som sa prifajčil. Koľko to je div. To je div. Takže to fakt si trošku zapalil. Ale to som tak urobil, aby to bolo akože div. Nevadí. No keď už budeš točiť? Aha, UFO. Kde? Idem dole. Vidíš to oko? Dobra. Má cenzúru na gebuli. Nie, ja som Fico. No, pohovor mi to. Dobrý pán Fico, ja by som sa chcel spýtať, vy ste politik? Ja- Alebo ste iba obyčajné zviera? Ja na médiá moc neodpovedám. Choďte prosím nás preč, ďakujem. Médiá sú Pán otrávne. Fico, poprosím, vy ste s Andrejom Kiskou chcete vyhrať voľby, alebo... Do kysnutá smotana. Áno, Kisnutá smotana. Smotana, bože. Ona je dobrá, veľmi mi chutí, ale ona... Pane, ja si dávam s rožkom, ale chápete, je dobrý ten... Dobre, ďakujem pán Fico, že ste nám odpovedali na vaše otázky. Ja by som chcel povedať, že Fica nevolte teda mňa, ale volte nikoho. Volte mňa, Fagmana! Voľte Kisku. Lebo nejdem rozobrať politiku, ale proste na Fica nechcem nadávať. Čau. Čau, kukosky. Takže náš Fagman už za chvíľku odíde. Ja umieram. Ja umieram. Bože, toto je hrozné život. Ale proste, aha. Je 6 hodín, mal 4 minúty, aj svetlo. Dá sa točiť. Poď do Krista. Počkaj. Čau. Nazdar, čau, kukosky. Daj mi high five. What the fuck, say? Pozerala sa divá. Nepozeral Áno, sa. pozerala sa. Takže náš Fagman odišiel. Jo, vyjde odchádzať. A ja som iba ja. Som na to sám. Tam ešte nejaká skaterka, vole.
Takže ja sa teraz s vami lúčim z tohto random vlogu kratšom. No nie je to až také krátke, lebo ja vždycky poviem kratšom a je to 5 minút, 10 minút. Dobre, ja sa teraz s vami lúčim, ja som za chvíľku pri paneláku. Jak sa vám to páčilo, dajte like alebo poprípadne odber v popise druhý kanál. A teraz s vami lúčim a jeden, čo by som povedal, je už len čabás. Bože. Paň doma. Sami ľudia. Aj to si nedá. Štá tu nejaká babka. Bože. Meluzína, vole, meluzína.